Ako iste mnohí viete, nedávno zomrel 88-ročný František, muž, ktorý sa vydával za pápeža. Poďme si teraz zrekapitulovať, aký mal on postoj ohľade protestantizmu a protestantov. František ani náznakom nebol katolíkom. O Espíritu Santo, ayúdanos a reconocer con gozo los dones que han venido a la Iglesia por la Reforma. Taktiež tvrdil, že všetci, aj luterani, sú členmi tela Kristovo. In virtù del nostro battesimo, tutti formiamo l'unico corpo di Cristo. Le diverse membra, infatti, formano un solo corpo. To je manifestovaná hereza. To samozrejme odporuje dogme, že len tí, ktorí sú pokrstení a vyznávajú pravú vieru, môžu byť započítaní medzi členov cirkví, byť mystiči Corporis Christi, pápeža Pia XII. A podobné prehlásenia pápežov. František prejav skupine luteránov Hala Pavla VI. 13. október 2016, citujem, nie je zákonné presvedčiť ich o svojej viere. Proselitizmus je najsilnejším jedom proti ekumenickej ceste. Non è lecito convincere della tua fede. Il proselitismo è il veleno più forte contro il cammino ecumenico. A tiež učil, že Martin Luther sa nemýlil v doktríne ospravedlnenia. To jest v jeho falošnej doktríne sola fide. Io credo che le intenzioni di Martin Lutero non erano sbagliate e oggi luterani e cattolici, protestanti tutti, siamo d'accordo sulla dottrina della giustificazione. Su questo punto tanto importante lui non aveva sbagliato. K falošnej doktríne Martina Luthera si povieme o chvíľu viac. Čo som však prehral, dokazuje, že František nebol katolíkom, ale protikatolickým antipápežom a vodcom protikatolíckej sekty, Smilnice babylonskej. Nie je žiadnym tajomstvom, že sekta po druhom Vatikánskom koncile na čele s falošnými pápežmi a falošnými kardinálmi bola protestantských ľudí bratmi a sestrami, že vyznáva, že sú v jednej cirkvi s nami katolíkmi, nazýva protestantov kresťanmi, tvrdí, že majú svätých alebo martyrov a zúčastňuje sa praktizovania falošného ekumenizmu, spoločných modlitieb, spievaní, vešper či podobne. Ukážeme si zo pár príkladov. V predsviatočnom čase vo vrcholiacom období Veľkého pôstu navštívil Slovensko vatikánsky kardinál Kurt Koch, pôsobiaci vo Večnom meste ako prefekt dikastéria na podporu jednoty kresťanov. Pri návšteve kardinála Kocha sme sa snažili pripraviť program, ktorý by trošku predstavil celú našu grécko-katolícku cirkev aj jej zaradenie do života ostatných cirkevných spoločenstiev. Trošku nám situáciu zmenilo počasie, pretože kardinál nakoniec nemohol pricestovať v noci, keďže lietadlo nemohlo kvôli silnému vetru pristať a preto sa prakticky 1,5 dňa jeho návštevy muselo zredukovať. Preto sme nemohli urobiť to stretnutie, ktoré bolo plánované, návšteva pravoslavnej katedrály v Michalovciach a tak návšteva pravoslavnej katedrály v Michalovciach a takisto sme nemohli spoločne navštíviť Klokočov, kde bola naplánovaná jeho liturgia a krátke modlitebné stretnutie pri molebene. Takže tieto body museli žiaľ vypadnúť, ktoré mali mu poslúžiť ale práve na spoznanie východného Slovenska aj v jeho viac etnickosti alebo aj viac konfesionálnosti. V rámci bohatého programu vatikánskej delegácie bolo z jednou prvých zastávok kardinála v metropole Východu Múzeum obetí komunizmu, kde sa oboznámil aj so smutnou históriou grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku, ktorej biskupy a kňazi v 50. rokoch minulého storočia boli štátnou mocou prenasledovaní a likvidovaní kvôli svojej vernosti katolíckej cirkvi. Ďalšou návštevou bola návšteva na magistráte mesta Košice, kde ho okrem teda primátora a pani viceprimátorky prijalo aj kresťanské spoločenstvo Ekumena, ktoré pracuje v úzkom kontakte práve s magistrátom mesta. Krátka zastávka v katedrále svätej Alžbety a pozdravenie veriacich na začiatku svätej omše bol vlastne znakom práve vnímania tej viacpolárnosti Košíc, pretože Košická katedrála svätej Alžbety je pravdepodobne najvýchodnejšou katedrálou v gotickom štýle a teda stretnutie sa aj s miestnym cirkevným spoločenstvom,
ktoré práve v tento deň slávilo svätú omšu za mier na Ukrajine, za obete vojny na Ukrajine, bolo ďalšou zastávkou. Tento dnešný deň nebol pre mňa náročný, ale veľmi pekný, lebo všetky tieto stretnutia sú pekné a dôležité. Prečo ekumenizmus? Lebo to je vlastne túžba nášho Pána Ježiša Krista. Vidíme v Evanjeliu podľa Jána v 17. kapitole práve v tej veľkňazskej modlitbe Pána Ježiša, kde sa hovorí, že Pán Ježiš sa modlil, aby všetci boli jedno. Jednota medzi apoštolmi, to bola vlastne taká túžba a vôľa nášho Pána, tak nemáme inú alternatívu ako toto, ako nasledovať práve túto požiadavku. Vyvrcholením programu v rámci návštevy Košíc bola účasť kardinála Kocha na ekumenickom koncerte spojenom s duchovným slovom v grécko-katolíckom katedrálnom chráme Narodenia Presvätej Bohorodičky. Aj na tomto mieste zaznievali slová o potrebe dialógu a priateľstva medzi jednotlivými cirkvami. Ekumenické vzťahy sú pre nás katolíkov, aj zvlášť pre východných katolíkov, dôležité práve z Ježišovho posolstva a výzvy pre všetkých kresťanov od počiatku, aby všetci boli jedno. Rozdelenie nás, kresťanov, nie je od Pána Boha. Pre našu pýchu, pre našu, by som povedal, neschopnosť, pre náš hriech sme sa rozdelili a vytvorili sme tak viditeľnú ranu pre cirkev. Celá história to ukazuje, kto pozná trošku dejiny cirkvi, katolíckej cirkvi, ukazuje, že je to niečo, čo nás ochudobňuje. A práve tieto stretnutia, kde prídu aj naši bratia z iných denominácií, aj na takej báze spevu, hudba spája všetkých. Tam nie je nejaký rozdiel toho nejakého dogmatického, by som povedal, toho teologického problému, lebo všetci chvália Pána Boha. Akýto heretik a protestant a že vraj grécko-katolícky biskup a vodca bratislavskej eparchie. Podľa tohto heretika sme ochudobnení tým, že nepríjmame medzi seba luteránske falošné náboženstvo. Celá história to ukazuje, kto pozná trošku dejiny cirkvi, katolíckej cirkvi, ukazuje, že je to niečo, čo nás ochudobňuje. A častokrát tvrdia počas takýchto stretnutí, že dokonca Duch Svätý je zodpovedný za dary protestantizmu. We Christians will find peace among ourselves if we not only look to our own rights, but if we also gratefully appreciate the gifts and the riches that the Holy Spirit has entrusted to other churches and communities, which are gifts and riches for all of us. V roku 2016 protipápež František a jeho delegácia sa zúčastnili ceremoniálu v spoločných modlitbách s evanjelikmi na počesť oslavy protestantizmu vo švédskych Hundách. O Espíritu Santo, ayúdanos a reconocer con gozo los dones que han venido a la Iglesia por la Reforma. Encouraged by the Second Vatican Council, Catholics gladly acknowledge and esteem the truly Christian endowments from our common heritage, which are to be found among our separated brethren. It is right and salutary to recognize the riches of Christ and virtuous works in the lives of others who are bearing witness to Christ, sometimes even to the shedding of her blood. For God is always wonderful in his works and worthy of all praise. In this spirit, Catholics and Lutherans embrace each other as sisters and brothers in the Lord. Together, they rejoice in the truly Christian gifts that they both have received and rediscovered in various ways
through the renewal and impulses of the Reformation. These gifts are reason for thanksgiving. To je neskutočné rúhanie sa. Dokazuje to ďalej, že František viedol ekumenickú sektu, nie katolickú cirkev. Martin Luther list Melanchtonovi 1. august 1521, citujem: Boh nespasil ľudí, čo sú iba fiktívnymi hriešnikmi. Buď hriešnikom a smelo hreš, ale ešte smelšie ver a raduj sa v Kristovi. Žiaden hriech nás neodlúči od baránka, aj keby sme 1000-krát denne spáchali cudzoložstvo a vraždu. Koniec citácie. Lutherovo falošné náboženstvo, ako vidíme, má za to, že vám stačí len raz uveriť v Kristovi a už potom môžete hrešiť koľko len chcete. Že len raz uveríte a máte na celý život, ako sa hovorí, postarané a vystarané. A nemusíte sa báť už ďalej o svoju spásu. Kajať sa, chodiť na spoveď, vyhybať sa hriechu a podobne. Toto sa u nich volá sola fide. Toto je samozrejme od diabla proti učeniu Krista, proti učeniu apoštolov. Martin Luther, citujem: Keď som sa včera v noci prebudil, prišiel diabol a chcel so mnou debatovať. Karhal ma a vyhrešil ma, dokazujúc, že som hriešnikom. Na to som mu odpovedal: Povedz mi niečo nové, diabol. Ja to už viem veľmi dobre, spáchal som mnohé solidné a skutočné hriechy. V skutku musia existovať dobré, čestné hriechy, nie vymyslené a vykonštruované, aby ich Boh neodpustil kvôli Božiemu milovanému synovi. Koniec citácie. Ako vidno, toto je falošné náboženstvo a nie je evanjelium. Kurt Koch však toto blúznenie Martina Luthera volá darmi a bohatstvami Ducha Svätého. But if we also gratefully appreciate the gifts and the riches that the Holy Spirit has entrusted to other churches and communities, Through the renewal and impulses of the Reformation, these gifts are reason for thanksgiving. Ako sme videli, bol to diabol, ktorý priniesol reformáciu skrze falošné náboženstvo, lomeno sektu Martina Luthera. To, čo Kurt Koch a protipápež František predviedli, je manifestovaná hereza a tiež rúhanie sa voči Duchu Svätému. To, čo slovami a činmi vyjadrili, je ekvivalent toho pridať sa k protestantskej sekte alebo jednu založiť. František nebol vodcom katolíckej cirkvi, ale bol to vodcom protestantskej sekty proti cirkvi na konci vekov Smilnice babylonskej. A to, že sa nazýval katolíkom alebo vodcom katolíckej cirkvi, je irelevantné. Bol to heretik. Pápež Martin V sa vo svojej pápežskej bule Intercunctas zmienuje o verejných a zjavných heretikoch, hoc neboli ešte vyhlásení cirkvou. To je, že nebol vydaný oficiálny dekret alebo deklaratívny dokument cirkvou. František bol zjavným heretikom. Ak kto tvrdí opak, tak nevie, o čom rozpráva alebo zavádza, respektíve klame. Mimochodom, neočakávajte nejakú deklaráciu od súčasného manifestovaného heretika Leva XIV. Ten tiež pokračuje v línii proti pápeža Františka, vis-a-vis jeho falošný ekumenizmus s tzv. Ortodoxnými. Keďže František bol zjavným heretikom, tak nemohol byť pápežom, keďže heretici nie sú súčasťou katolíckej cirkvi, sú mimo katolíckej cirkvi, podľa učenia magisteria, podľa autority slávnostného katolíckeho učenia cirkvi. Heretici sú mimo cirkvi. Heretici sa svojou herezou vylučujú z cirkvi a tiež heretik nemôže zastávať úrad pápeža, či byť zvolený za pápeža. Toto sa nazýva sedevakantistická pozícia alebo postoj, ktorú alebo ktorí ľudia musia prijať z oči voči protestantizmu a herezám proti cirkvi, ktorá teraz okupuje Rím. Pre spásu treba byť katolíkom a úprimne prijať tradičné katolícke dogmy cirkvi. Samozrejme, že by sa dalo detailne spomenúť ešte viac herez a činov s protestantmi alebo heretických prejavov Františka. Jeho falošný ekumenizmus bol kontinuálny a na týždennej báze. Na záver ešte pridám však slova z videa brata Petra, ktorí majú inak aj slovenskú verziu ich stránky vaticankatolicky.com. Odporúčam ľuďom, aby si po dopozeraní tohto videa túto stránku pozreli. The false ecumenism, interfaith worship, etc. of the Vatican II sect is, in many ways, the most obvious heresy of the Vatican II counterchurch. And frankly, one can defeat the position of any defender of Antipope Francis or the Vatican II antipopes by just focusing on this heresy alone. There's so much evidence against it, and there's so much teaching in favor of it in the writings and documents of the Vatican II antipopes. When people see the false ecumenism, the joint prayer services, etc., they should immediately recognize that this is not the Catholic religion. The Vatican II religion represents a clear break from Catholicism. And if you can't see that, then in charity you just don't have the Catholic faith.
As our material explains, the Vatican II sect under Antipope Francis is not the Catholic Church, it's the Whore of Babylon, the prophesied end times counterchurch. The Catholic Church still exists, it's the one true church, but it has been reduced to a remnant during this great apostasy, as prophesied. And we're way beyond the point of evidence with Antipope Francis. If you can see what he's done and the relevant Catholic teaching, and you still think he's the Pope, then your problem is spiritual. The problem is not a lack of evidence. You simply, in charity, don't have any faith. You need to stop seeking the approval of other people, seek God's will alone, and pray for the grace of true supernatural faith. And that's why people who try to compare the rejection of the Vatican II antipopes with Protestantism, or simply picking and choosing which popes one will accept, are totally wrong and frankly blind. They simply do not have the grace to recognize the clear departure from the faith that is evident in the activity and the teaching of these revolutionaries, John the 23rd through Francis. They don't have the grace to see it. They just can't see the clear departure. Since they have no supernatural faith and only believe in buildings, not in Catholic principles, they think that whoever is in possession of the Catholic building, even if he notoriously promotes a false religion, is to be considered part of the church or the representative of the church, and that's totally wrong. They believe in buildings, not in God, and not in Catholic principles. Moreover, it must be kept in mind that the false ecumenism exhibited here by Antipope Francis was officially endorsed in Vatican II and the official teaching of Antipope Paul VI, John Paul II, and Benedict XVI. They were all antipopes. The current apostasy in Rome represents the fulfillment of apocalyptic prophecy. It should also be noted that basically all of the quote bishops in the Vatican II sect, even the ones who are considered conservative, accept this false ecumenism, as we showed in our recent video on Strickland. The Vatican II sect is not the Catholic Church. To be a true Catholic and be saved, one must be a traditional Catholic, as our material explains.